Výstupná zostava saldo sklad je potrebná, ak účtujeme skladové hospodárstvo metódou A je nutné skontrolovať, či vyfakturovaný tovar bol aj prijatý na sklad. Príjem na sklad sa vykoná v module sklad, kde po zaúčtovaní do účtovníctva sa vytvorí účtovná operácia v inom doklade, napríklad bol prijatý tovar v hodnote 100 eur. Predtým bola vystavená faktúra na 100 eur bez DPH. A v skladovom salde by sme to mali mať spárované. Áno, práve tlačítko na myši, návrat späť. Z dostupných parametrov môžeme si vyberať účet, ak máme viac analytik na obstaranie tovaru, firmu a obdobie, dátum od, dátum do. A keď potrebujeme vypísať len nespárované položky, momentálne nemáme žiadnu.